Máme, tak, minule, včera som natáčala na video, ale... Blbo to vyšlo. Nie, blbo to vyšlo, blbo som sa vymala. Tak idem na to ešte raz. Máme tu také podlatočko, na čo som sa dneska odkrystala. Ideme si dať spirálu. No vidíte, ani chvíľa neprejde a už to tam mám. Je to lepšie ako čo? To obočie myslím.
Máme tu myhalnice. To sú tie magnetické. Mala som staré a bolo vysknuté. Hovorím, tak som si objednala nové, aj tá bola vysknutá. Tá linka bola vysknutá. Tak, máme tu lepidlo. A dáme túto na lepidlo, na to miesto. No, už ma obidve dáme. To ani vidno za tým mihalice. Mm-mm.